Ahojte, Bratislava. Volám sa Eduard a oprave elektroniky sa venujem už viac ako 10 rokov. Poďte, ukážem vám, kde nás nájdete. Toto je naša prevádzka, poďte ďalej. A čo sú to za notebooky? To sú notebooky na predaj. Na každý z nich poskytujeme jednoročnú záruku. Ak vám notebook nebude vyhovovať, môžete ho vrátiť do 2 mesiacov. A toto je čo? Tu vyrezávame hydrogelové fólie na mobilné telefóny a tablety. Samozrejme, máme aj tvrdené ochranné sklá na vaše zariadenia. A tu je naša servisná zóna. Toto je náš technik Anton. Teraz ho radšej nebudeme vyrušovať, pretože práve usilovne pracuje. A čo tu máme? Toto sú zariadenia, ktoré práve opravujeme. Napríklad na tomto iPhone budeme meniť displej a zároveň vyčistíme základnú dosku aj celé vnútro zariadenia. Na tomto tablete meníme displej a nalepíme nové ochranné sklo. Notebooky opravujeme od bežného čistenia a údržby až po opravy základných dosiek, výmenu klávesníc, displejov a prakticky všetkého, čo je potrebné. Servisujeme aj herné konzoly a skladáme výkonné herné počítače na mieru. Ak máte akékoľvek otázky, zavolajte nám alebo nám napíšte do iServisu. Radi vám pomôžeme.